Druhé pokračovanie napísal festival Kinesis. Festival multimediálneho umenia venovaný kreatívnym mladým ľuďom zo Žiliny a okolia sa konal na staničke Záriečie. Nachádzame sa presne na stanici Žilina Záriečie a teda dnes je pripravený už druhý ročník festivalu Kinesis, ktorý je vytvorený pod zaštitou Young Office, a teda samotnej stanice Záriečie. Ako môžete vidieť, nachádza sa tu veľmi veľa umelcov zo širokého spektra, teda jedná sa o multižánrový festival. Môžete tu vidieť rôzne veľa workshopov, ako naťahovanie plátna, alebo taktiež aj akryl pouring. Rovnako tak sa tu nachádzajú aj umelci, ktorí tu predávajú svoje kúsky, ako napríklad náhrdelníky alebo rôzne dekorácie. No a taktiež v podvečerných hodinách sa tu budú sa tu konať koncerty a taktiež tu bude aj afterka. Sobotný deň teda na staničke patril kultúre mladých ľudí. Tu si prišlo pozrieť množstvo návštevníkov. Čo sme naposledy pozerali, bolo predaných okolo 30 lístkov, čo je naozaj veľmi dobré. Teraz sa tu nachádza zhruba okolo 25 ľudí a čakáme o mnoho viacej ku večerným hodinám. No a ľudia sa bavia, užívajú si, smejú sa. Je to tu naozaj také veľmi neformálne a myslím si, že taktiež ako návštevníci, tak aj umelci sa cítia veľmi dobre. Organizácii Young Office sa teda podarilo zorganizovať už druhý ročník tohto podujatia. Združenie chce aj naďalej podporovať umelcov v ich tvorbe. Umelci, nehanbite sa, nebojte sa, hoci kedy sa nám ozvite, či už na Instagram alebo na Facebook, a držím palce pri tvorení nových umeleckých diel. Celá naša platforma je o tom, že sa stretávajú mladí ľudia, ktorí majú nejakým spôsobom umelecké nadanie alebo nejaký cit a chcú sa nejakým spôsobom prezentovať, vyjadriť sa alebo možno nabrať nové kontakty, tak práve preto sme tu my, aby sme im vyplnili toto priestor.